Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Veľmi srdečne ďakujem za milé privítanie. Vôbec to nie je samozrejme. A modlím sa, aby z tej ľudskej príjemnej roviny sme mohli prejsť do tej nebeskej, ktorú Boh nám môže darovať uprostred toho, čo sme počuli, že čo Pavol bol vytrhnutý do tretieho neba, ale chválil sa problémami a rôznymi slabosťami, aby bolo jasné, že tie veľkolepé skúsenosti a veľkolepé veci, ktoré v duchu môžeme prežívať a ktoré Boh dáva svojej cirkvi, sú v kontraste s našimi schopnosťami a s našou bežnou existenciou. To je paradox kresťanstva, veľké také pre mnohých veľké pohoršenie. A žiaľ, treba povedať, že mnohí takí nádejní kresťania odpadnú od viery kvôli tomu, že tá sláva je v duchovnej oblasti, ale v realite často je chudoba, slabosť, prenasledovanie a rôzne veci, ktoré sme počuli, že tam sú. Ja som rozmýšľal vždy, keď idem k vám, tak hľadám tému od pána. Netrúfam si povedať, tak hovorí pán, aby to bolo jasné. Že to nechávam na vás, aby ste skúmali, rozmýšľali, že či to je použiteľné, čo hovorím pre vás, či to je od pána slovo, alebo časť z toho. Takže toto ja takto nemyslím, ale snažím sa o to a modlím sa, aby to nebolo niečo, čo je len akási úvaha, aby sa vyplnila nedelná bohoslužba. A dnes žijeme v období vážnych konfliktov, nakoniec, kedy svet bol bez konfliktov. Hej. Takže vždy súčasnosť si nejak myslí, že je najproblematickejšia, to je pravda. Hej. Takže musíme byť opatrní, aby sme nepreháňali. Ale na druhej strane ten strach a konflikt a problémy, násilie je tak nejak v atmosfére, že aj kresťania sme tým často vážne ovplyvnení a pôsobí to akúsi takú, by som povedal, nezdravú atmosféru alebo napätie a často aj problém pochybností, málo viery a tak ďalej. Takže pri čítaní Božieho slova mi prišla taká myšlienka, ktorú chcem dnes tu ako predniesť a nazval som to skutočný problém za našimi problémami. A prv ako budem čítať Božie slovo, samozrejme je to založené na výklade textu z Evanjelia, slova pánovho, ale prv ako budem čítať to slovo, ktoré je základ, takže pozor, keď budem hovoriť teraz niečo iné, tak to neznamená, že základ mojich úvah je nejaká filozofia alebo niečo iné, ale chcem, aby sme prišli k tomu slovu s akousi sviežou otázkou. To, čo budem čítať z Božieho slova. Takže začnem trošku tak ako možno humorne. Otázka je, asi sme tu väčšinou Slováci, viem, že sú to nejakí obyvateľia Čiech, Česi, alebo Moraváci, neviem, či sa, aj Ukrajinci sú tu. No. Takže potom nie všetci to poznáte, ale predpokladám, že všetci Slováci poznajú rozprávku Ďuro Trúľo. Hej. Ďuro Trúľo je satirická rozprávka o synčekovi, mamičky, ktorý
plnil dôsledne jej rady, ale vždy tam, kde už sa tie rady nehodili. Takže, ja neviem, vybral som jedno krátky úryvok. Mama mu hovorí, mamička, ach ti, Ďuro Truľo, veď si si tie vajíčka mal pekne obieliť, každé na štvor rozkrojiť, každý kúsok na koniec noža napichnúť a tak do úsklás a jesť. Tak by to bolo pekne. Dobre, dobre, hovoril Ďuro, veď ja na druhý raz už budem vedieť. Na druhý raz, keď išiel na tie vohľady, navarili mu tam hrachu, len tak na zobky, aby predložili. Ďuro bral si po jednom hrášku z misy, každý pred seba položil, pekne z lupiny obielil, nožom vo štvoro krájal a keď nakoniec noža zapíchať chcel, rozmrvil sa mu na obrusku každý kúsok. No, tak všetci sa zasmejeme. Problém je, že mám dojem, že my ako cirkev, a to nehovorím o vás, ale o sebe a tak, často sme ako taký Ďuro Truľo, ktorý rieši problém dôsledne, ale inde. Proste máme pred sebou problém a chceme ho, povedzme, biblicky alebo správne riešiť, ale ten problém je nie ten skutočný problém. Často máme proste konflikty, no tak konflikty vo svete sú aké? No, politické. Tak rozmýšľame o politike. Sú národnostné. Tak rozmýšľame o národnosti, o reči, o kultúre. Sú sociálne problémy. Kto je aký bohatý, kto ako je zamestnaný. Sú problémy psychologické, sú problémy sexuálne. No proste mohli by sme pokračovať. A predkladajú sa nám neustále, že toto treba vyriešiť. Treba to takto urobiť. A mám obavy, že my, kresťania, často sa dostaneme k tomu, že keď premýšľame a chceli by sme sa za niečo, povedzme, modliť, alebo niečo sa bojíme, tak si necháme definovať ten problém tak, ako prichádza, ja neviem, z médií, alebo z rozhovorov, alebo z nejakých kníh, alebo z niekadiaľ. A zabudneme, že ten problém musí, ako máme vidieť reálne a nebyť ako ten Ďuro Truľo, že aplikuje jednu radu na niečo, kam tá rada nepatrí, tak potrebujeme, aby nám to Duch Svätý ukázal, že o čom máme rozmýšľať, čoho sa máme báť a za čo sa máme ako modliť. Pretože môžeme proste, ja neviem, či to nemáte ten dojem. Ja zo svojho života už mám 70, ako viete, minule ste mi tak krásne blahoželali. Ďakujem. Tak mám dojem, že som bol vo veľkej časti svojom živote taký Ďuro Truľo. Že som veľa vecí riešil, učil sa, namáhal sa a výsledok bol taký, že som hrach štortil ako vajíčko. No. Alebo rozumiete, proste, že mnoho vecí vyšlo na vnívoč a my nemáme toľko času, nikto z nás, aj keď ste mladí, neskôr zistíte, že toho času nie je tak veľa, aby sme márnili čas a ešte k tomu mohli by sme povedať Boží čas. Lebo ten čas, ktorý sme dostali, je od Boha a je rozumné ho teda tráviť myslením, modlením a povedzme aj prácou, rozhovormi, keď diskutujeme o tom, čo by bolo treba urobiť. No, neviem, či máte takú skúsenosť, ale ja mám často skúsenosť, že rozhovory sú takmer nekonečné. Takmer nekonečné. No, proste, samozrejme, vždy sú konečné, lebo tak potrebujeme ísť spať, alebo do roboty, alebo niečo. Ale myslím, tak vnútorne rozpráva sa zase a zase a zase taký návrh no, a dookola a nikam to nevedie. No, takže aby som už vás nenaťahoval, tak ten text, ktorý toto spustil vo mne, túto úvahu, je Pánov text o Duchu Svätom zo 16. kapitoly Evanjelia Jána, kde Pán hovorí, že pošle tešiteľa a že ten bude usvedčovať svet. Hej. Tak samozrejme, my, ak sme kresťania, nie sme svet.
Ale svet znamená tí, ktorí neveria. A asi si priznáme, že nie všetko, čo my rozmýšľame, aj keď sme už veriaci, je z viery. Súhlasíte s tým? Predpokladám, že normálny kresťan vie, že ešte v jeho živote nejaké oblasti nepodliehajú úplne viere. No, proste to je. Takže keď pán to hovorí o svete, áno, je to ľudí neveriacich, ale my veriaci, ak máme byť veriaci, tak si tiež musíme z toho zobrať poučenie, aby sme sa pozerali na skutočný problém za našimi problémami a nechali si to zjaviť od Ducha Božieho. Takže to je 16. kapitola, ako som povedal, môžeme od 6. verša, lebo pán hovorí, že odíde a učeníci sú smutní, pretože som vám to povedal, smútok vám naplnil srdce. Ja vám však hovorím pravdu. Pre vás je lepšie, keď odídem. Ak totiž neodídem, tešiteľ, to je Duch Svätý, k vám nepríde. Ak však odídem, pošlem ho k vám. A teraz tu je 8. až 11. verš, kde sú tie tri veci, na ktorým sa dneska chcem venovať. Keď príde, tu máme preklad ukáže svetu, ale tam je slovo, že bude dokazovať svetu, usvedčovať. Myslím, Roháček tam má, že bude usvedčovať. Má niekto Roháčka? Je tam, aké je tam slovo? Usvedčovať. Hej. To je právnické slovo, ktoré hovorí o argumentácii právnej. No, že to dokáže. Hej. Že ho presvedčí usvedčením, argumentami, že sa proti tomu nedá nič povedať. K tomu dá pán ešte prídeme. Takže, aby sme boli, že nie len ukáže, ale presvedčí svet, alebo bude presviedčať svet, že bude o hriechu, alebo čo je hriech, čo je spravodlivosť a súd. To sú tri pojmy, ktoré hovoria o skutočnom probléme za našimi problémami. Hriech, spravodlivosť a súd, Boží súd. Ak neprevedieme svoje bežné problémy na tieto tri pojmy, tak môžeme byť, prepáčte, ako ten Ďuro Trúľa. Že bojujeme z niečo, alebo ak chcete, Don Kichot. Hej, kto ste literatúru poznáte, tak viete, že Don Kichot bol pobláznený rytier zo 16. storočia, ktorý si namyslel, že teda žije v rytierských časoch a obliekol sa do brnenia, kopiu, no a jeden známy príklad je, že si myslel, že veterný mlyn je nejaký začarovaný bojovník proti nemu, tak zaútočil na to. A tak nemusíte mať Ďura Trúľa, môžete mať Dona Kichota, ak chcete niečo. Takže tu sú tri pojmy a potom pán vysvetľuje, hej, teda ten duch bude hovoriť o tom, alebo usvedčovať, čo je hriech, spravodlivá súd. Hriechom je, že neveria vo mňa. To je mimoriadne dôležitý výrok. Čo je podstata hriechu? Neviera v Krista, neviera v Mesiáša, neviera v Ježiša. Spravodlivosť, že idem k Otcovi a viac ma neuvidíte. V čom je spravodlivosť? Vidieť Krista. Duch Svätý nám zjavuje Krista, aby sme si vedeli predstaviť, čo je spravodlivosť. Predstava spravodlivosti je mimoriadne problematická dnes. Keď sa spýtate ľudí, že čo je spravodlivosť, tak sa dozviete veľmi zaujímavé veci. Od pomsty cez rovnotárstvo, no proste všeličo. A posledná vec je súd. Spravodlivosť v tom, že idem k Otcovi, viac ma neuvidíte. Súd v tom, že knieža tohto sveta, čo je Satan, je už odsúdené, sláva Bohu. To znamená, právne je vec vyriešená, tento svet je už odsúdený, nemá budúcnosť. To znamená, ak my tu chceme riešiť rôzne veci, tak si musíme uvedomovať, že všetko riešime dočasne. Tento svet sa nedá opraviť na veky. To neznamená, že nechceme mať dobrú ekonomiku, nechceme mať dobrú vládu, nechceme mať zdravie. To je falošné, ak by som povedal, učenie, že kašlíme na svet. To, pozor, toto nechcem povedať. Ale je veľký rozdiel, či vieme, že slúžime tomuto svetu preto, aby
tu mohlo znieť evanjelium a aby to bolo pripravené pre večnosť, alebo si myslíme, že nejakým spôsobom, už či ekonomickým, medicínskym, alebo politickým, alebo ja neviem, filozofickým, opravíme tento svet, aby tu mohlo sa šťastne žiť na veky vekov. To je už skončené. Kríž toto proste prečiarkol, ak to znamenie kríža v istom zmysle môžeme chápať ako prečiarknutie. To samozrejme, to je symbolizmus a určite, že toto nie je o tom. Ale mnemotechnická pomôcka hovorí, že kríž prečiarkol tento svet. A povedal, toto nemá budúcnosť, prebieha záchranná operácia, aby čo najviac ľudí z potápajúcej lodi bolo zachránených. Tento svet je odsúdený. Takže tieto tri pojmy dnes chcem, aby sme rozmýšľali, aby nám Duch Boží, ak to je teda od Boha, čo sa modlím, aby bolo, aby nám Duch Boží pripomínal pri modlitbách, pri rozhovoroch a pri rôznych, povedzme, strachoch, keď nás niečo straší, že sa bojíme, aby sme si pripomenuli, že skutočný problém, skutočné riešenie a skutočná budúcnosť je v týchto troch pojmoch, ktoré Duch Svätý musí zjavovať. Lebo všimnime si, že bežný človek, a to ani veriaci, bez zjavenia Ducha Svätého nevie nahliadnúť, aký hriech je za našimi problémami, aká spravodlivosť, čo správne sa má aplikovať, a to nahliadnúť, že odsúdenie diabla na kríži a po vzkriesení je skutočným vyriešením našich problémov pre našu vieru, to chce zjavenie Ducha Svätého. A o to potrebujeme sa modliť, čakať na to a neskákať do vecí, pretože naposledy fungovalo takáto metóda alebo takýto postup, tak na budúce zase to isté aplikovať. To je ten Ďuro Trúľo, ktorý, keď mu mamička poradila, no to si mal takto robiť, no tak to aplikoval, ale no, ak tú rozprávku poznáte, tak tam ich je viac. Proste ten ľudový rozprávač si dal prácu, aby sa vysmial týmto takémuto spôsobu života a myslenia. Takže rozmýšľame o prvej veci. O čom je hriech? Ten taký slovenský prístup k hriechu je, že hriech je niečo ako nepríjemnosti alebo mrzutosti. Ak robíte v dome hriech, tak používa sa to, nie? V slovenčine. Taký hriech narobil niekto. No tým nemyslí, že nahneval Boha, ani nemyslí tým, že to má nejaký náboženský zmysel, ale chce povedať, že tu sú nejaké nepríjemnosti. V skutočnosti hriech je v základe problém medzi Bohom a Satanom. Keď chceme poznať podstatu hriechu, tak potrebujeme vedieť, že to, že ja a ty sme pokúšaní k hriechu, alebo ľudia hrešia, to je program tohto kniežaťa sveta, ktorý sa volá Satan. A u Joba to pekne vidno, že vlastne Jobovo pokušenie na začiatku, dá sa povedať, je ako bolo pokušenie v Édene, ako bolo prvého človeka. Viem si predstaviť, že toto isté Satan rozprával s Hospodinom prv, ako pokúšal Adama a Evu. Lebo o Jobovi hovorí, varí sa Job zadarmo, bojí Boha. Toto slovo zadarmo je kľúčom k hriechu. Božia, neviem, či môžem povedať, predstava, alebo Božie očakávanie od teba a odo mňa je, že ho budem uctievať zadarmo. Nie za to, čo od neho dostanem, ale preto, kto on je.
ťažká norma? My žijeme pohanským spôsobom, teraz neviem, že všetci vždy, ale sme zvyknutí na ten pohanský spôsob, ktorý sa vyjadruje odborne do ut des, to je v latinčine, že dávam ti, aby som dostal, aby si dal. Pohania Bohom slúžia preto, aby od nich dostali odmenu. To znamená, slúžim Bohu počasia alebo úrody, aby som mal úrodu, slúžim Bohu alebo bohyni plodnosti, aby som mal deti, slúžim bohyni zdravia, aby som bol zdravý a tak ďalej. Hej? Proste dávam, aby som dostal. Norma, ktorú Boh čaká od nás, a je to, ja neviem, pre hriešníka je to šialená norma. Hej? Boh chce, aby sme ho tak milovali, že keď nám nič nedá, tak nám on stojí za to. Chcete byť takýto kresťania? No, ja sa musím nadýchnúť a povedať, Pane, keď mi pomôžeš, tak áno. Ale v sebe to určite nemám. Podstata hriechu je, že nevieme, nechceme uctievať Boha a diabol to vie. A Job na začiatku veľmi pekne reagoval, bol trpezlivý a povedal, Pán Boh dal, Pán Boh vzal. No ale ku koncu musel robiť pokánie z toho, čo tam potom navravel. Viete o Jobovi. Takže ani on to dokonca nevydržal. Jediný, ktorý naozaj uctieval Boha dokonca na kríži, bol Syn Boží. Miloval Boha až na smrť, aj keď už to znamenalo totálne zničenie, odmietnutie a tak ďalej. Čo je podstata hriechu? Čo je podstata nášho problému? Vždy od Boha niečo chceme a zabúdame, že ide o ňoho. Iný spôsob, ako sa dá povedať podstata hriechu, je, že je to nezávislosť na Bohu. Že chceme žiť tak, ako keby Boh do toho nemal čo zasahovať. Nezávislosť. A asi veľakrát počuli, ale dobre je si to stále pripomenúť, že a keď robíme pokánie, tak je dôležité, aby sme si uvedomili, že pokánie nie je len zo zlých skutkov, ale aj z dobrých skutkov. Dobré skutky, ktoré máme pocit, že môžeme Bohu priniesť na uznanie, z tých treba robiť pokánie. Pretože jedine to je dobrý skutok, ktorý je vykonaný v moci Božej a o ktorom vieme, že to nie my sme urobili, ale že to Boh cez nás urobil. Ako Izajáš hovorí, aj všetky naše skutky si ty urobil za nás. To je slovo Izajášovo. Všetky naše skutky si ty urobil za nás. To znamená, ja ti nemám čo priniesť. Ak je tam niečo dobré, tak musím ti poďakovať, že to dobré si urobil a že si ochotný z milosti to pripísať mne. Ale v momente, keď si myslím, ja som niečo dobré urobil, Pane, uznaj to, tak z toho treba robiť pokánie. To je hriech. Hriech je nezávislosť. My môžeme mať pocit, že hriech je nejaké zlo, nejaké násilie, nejaká lož, nejaká cudzoložstvo, ja neviem, proste zlé veci, krádež. Hej? Proste, áno, to je hriech. Problém nábožných ľudí, ako boli farizei, boli, že oni robili dobré skutky a nešlo im do hlavy, že to nestačí. Že dobré skutky nie sú, nevedú k spáse, ale k spáse vedie absolútna závislosť na Bohu, uctievanie také, ktoré za to nič nechce. To je ten Job. Satan, Boh sa pýta, pamätáte si na to, hej? Satan prišiel pred Boha, hovorí, videl si môjho služobníku Joba, aký je? Hovorí sa zadarmo, ťa bojí. Skús mu všetko zobrať, že ako do očí sa ti bude rúhať. No, v tých prvých dňoch to vydržal Job, ale neskôr.
Takže, aby sme to preniesli, skutočný problém za našimi problémami, už či sú to osobné problémy, alebo politické, alebo iné, je odhaliť, a teraz ja vám nemôžem sľúbiť, že ja vám poviem, ktoré to sú problémy, pretože každý z vás, každý z nás, ak sa necháme osloviť Duchom Svätým, tak dostane nejaké špecifické, dovolte mi povedať slovo zjavenie, na základe ktorého môže použiť modlitbu viery za problém, ktorý vidí ako problém. Len dôležité je, aby si nechal odhaliť, aký hriech je za tým problémom. A aby to nebolo z toho, že mňa to rozčuľuje, alebo ja sa toho bojím, alebo mi hrozí nejaká újma. Proste, ak mám modlitbu motivovanú tým, že sa len bojím a nechcem, aby bola vojna, no tak sa modlím, aby bol mier. Prečo chcem mier? Prečo chcem mier? No tak, aby som kľudne mohol žiť, aby som si mohol robiť. Kľudne tento motív, mať pokoj, môže byť ako Jeremiáš na dvoch miestach hovorí, že proroci liečia ranu môjho ľudu lacno, ľahko, rýchlo. A hlásajú šalom, šalom. To je také psychologické riešenie. Nemyslí na to, čo je zlé, zabudni, uvoľni sa, zabávaj sa, zapni si video, zapni si hudbu, zapni si, ja neviem, čo, choď niekde, kde na to nebudeš myslieť. No a takéto uvoľnenie, žiaľ, môže byť aj modlitba. Už som sa modlil. Proste modlitba môže byť niečo ako umelecký výkon. Proste rád sa modlím, lebo mi to vytvára pocit, že som nábožný. No ale ak som nekontaktoval Boha, neviem, že Duch Svätý mi ukázal zaútoč na tento konkrétny hriech, ktorý za tým je, už či je to u mňa, alebo v prostredí, za ktoré sa modlím, nevždy nám Duch Svätý zjaví hriech, pretože viete, to je citlivá vec. Ja nemám čo vedieť o vašich hriechoch. To nie je moja záležitosť. Takže ja tým nechcem povedať, že máme nejaké konkrétnosti mať, ale dôležité je, aby sme vedeli, že problém politický, sociálny, národnostný, ekonomický, ja neviem, aký problém môže byť hospodársky, ako chceme naozaj riešiť, tak potrebujeme sa modliť proti nejakému hriechu, báť sa nejakého hriechu a hľadať spravodlivosť, o ktorej tu hovorí. Pán tam hovorí, že hriech je v tom, že neveria vo mňa. Veriť v Krista znamená angažovať ho. To znamená, že keď sa modlím, ja potrebujem vidieť nie len to, aký je to hriech, ale aj ako Kristus na to reaguje v Duchu Svätom a čo ja s tým môžem robiť. Môže mám niekoho kontaktovať, povedať niečo, môže... No, väčšinou si myslím, to je samozrejme otázka môjho názoru, ale myslím si, že väčšinou ten proces, keď sa modlíme za keď niečo chceme riešiť, je modlitba. Keď v modlitbe prežijeme, že čo Boh od nás chce, tak môže sa stať, že mám za niekým ísť, alebo niečo povedať, možno niečo napísať, alebo niečo inak riešiť. Ale ja mám taký dojem z toho, že proste kresťanová práca, podstata jeho práce spočíva v modlitbe. Tým nechcem povedať, že nemáme fyzicky pracovať. Zase to sú riskantné veci, lebo keď poviete modlitbe, tak to niekto si môže myslieť, že no tak kresťané mali ísť do kláštorov a ja neviem, venovať sa niečomu. No tak to som vôbec nepovedal. A ani si to nemyslím, že nemáme fyzicky pracovať. Pavol stával stany. Ježiš bol 30 rokov, teda kým bol mladý, no netvrdím, že 30 rokov bol tesárom, ale proste kým vystúpil, tak bol tesár. Takže fyzická práca je Bohom požehnaná, takže toto ja nechcem povedať. Ale keď hovoríme o svete a jeho problémoch,
tak tie nemôžeme inak riešiť ako tým, že angažujeme do riešenia Ježiša Krista. No. To je hriech, že neveria vo mňa, nespoliehajú na mňa, nečakajú na mňa. A môže sa nám, kresťanom, ľahko stať, že riešime problém bez toho, aby sme čakali na Mesiáša. Aby sme čakali na to, že čo on na to povie, čo on na to urobí, o čo ho máme požiadať a čo máme čakať. A to chce, tak by som povedal, živý kontakt. A Ježiš nám toto sľubuje, že keď odíde, že ho pošle a bude toto robiť. Dokonca svetu to bude robiť. No tak ak to pre svet platí, tak určite to platí pre cirkev. Takže to je, tak by som povedal, podstata hriechu a to, čo by som rád, aby Duch Boží použil v našej ďalšej, v našom ďalšom živote a riešení konfliktov, lebo sme v príšerných konfliktoch, aby sme rozmýšľali o tom, že kde je hriech a ako ho Ježiš chce riešiť. A do akej miery nám ktorý hriech zjaví, či už v našom živote, alebo niekde inde, to musíme nechať na neho, pretože to je práve to, čo tu pán hovorí. Že on príde a bude to robiť. Ďalší pojem je tam spravodlivosť. A toto slovo spravodlivosť je ďalšia mimoriadne citlivá téma. Čo je spravodlivosť? No, moderný bežný človek, tak by som povedal politicky korektný, si myslí, že spravodlivosť je to, čo sa nazýva sociálna spravodlivosť. To znamená prerozdelenie štátneho, či národného, či akého majetku, tak, aby každý mal. No. Tak určite do nejakej miery to nakoniec vyšlo z kresťanstva, že treba sa podeliť. Hej. Toto by nebolo napadlo rímskym vládcom alebo niekomu, že teda chudobným žobrákom sa štát má o nich starať. Takže to je vlastne to má kresťanský pôvod. Len problém tej sociálnej spravodlivosti je, že každý z nás, už či sme chudobní alebo nechudobní, si myslí, že na to má právo. No. A keď Ježiš hovorí o tom, že robte svoju spravodlivosť tak, aby vás ľudia nevideli, alebo nerobte to tak, aby vás videli, tak tým nechce povedať, že tá spravodlivosť je o tom, že tí ľudia, ktorým to dávate, na to majú nárok. To je spravodlivosť, že Boh chce, aby ste sa podelili. A je veľký rozdiel, či proletariát má nárok na bohatstvo štátu, lebo je proletariát, alebo bohatí majú sa podeliť, lebo to Boh chce. Rozumiete to? Ten motív je ako nebe a peklo. Ak som bohatý a viem, že Boh chce, aby som sa podelil, tak robím spravodlivosť nie preto, že tí ľudia na to majú nárok, ale preto, že Boh mi daroval možnosti, som bohatý a môžem sa podeliť. A my sme to obrátili v dejinách a sme povedali, proletariát, každý, kto je chudobný, je spravodlivý. To je marxizmus v podstate. Proletariát je spravodlivý, lebo je chudobný. A tento marxistický názor prežil. Žiaľ. Darmo my sme prešli do kapitalistického spôsobu ekonomického podnikania a tak ďalej. Naďalej tu platí tento pocit sociálnej spravodlivosti. No ak si toto myslíme, lebo sme týmto nasiakli, tak veľmi ťažko môžeme potom počúvať Ducha Svätého, ktorý hovorí o spravodlivosti, že spravodlivosť je zjavenie Krista do situácie. Prečo o spravodlivosti? Lebo ja idem k svojmu otcovi a už ma viac neuvidíte. To znamená, že my keď chceme hľadať spravodlivosť, tak sa potrebujeme pýtať na zjavenie Ježiša a to, čo on by robil v dále situácii. Pozor, nemyslím, what would Jesus do? Hej, to už asi ste odo mňa počuli viackrát, ale tuto to stojí za zopakovanie, lebo existuje také hnutie, že čo by robil Ježiš? Hej, to je v jeho šlepie, voľa kedy vyšla tá kniha. Ja som bol veľmi sklamaný a dá sa povedať naštvatý, keď som zistil, že to je román a nie realita v jeho šlepie. Poznáte to? Niektorí starší viete, hej?
No. Tak to je kniha, ktorú si niekto vymyslel. Ja som to čítal, ako keby to bola realita. Niekto si to vymyslel a niektorí, myslím, že zvlášť v Spojených štátoch, mávajú také náramky WJD. What would Jesus do? Čo by robil Ježiš? No. Tak to síce pekne znie, ale je to veľmi nebezpečné, pretože Ježiš by robil to, čo robil Syn Boží, a nie vždy odo mňa chce to, čo by on robil, lebo ja by som to nebol schopný. Takže Ježiš, keď bol medzi svojimi nepriateľmi v Nazarete a chceli ho zabiť, tak prešiel pomedzi nich a oni neboli schopní sa ho dotknúť. Prečo? Tak lebo bola na ňom Božia moc. No, ale je na tebe takáto Božia moc, že keď ťa ide nejaký zúrvalec byť, tak sa ti nič nestane. No, môže byť, hej? Ak ti to Pán Boh daruje, ale neradil by som ti, aby si čakal, že to bude presne tak, ako bolo v živote Ježišom. Proste Ježiš je unikát, Syn Boží, a čo by robil Ježiš, je pekná idea, ale tam sa musíme spýtať, nie čo by robil Ježiš, ale čo mi Duch Svätý radí, aby som urobil. To je závažný rozdiel. Lebo ja nežijem v takej dobe ani v takej moci ako Ježiš, a Ježiš môže mi poradiť niečo, čo o ňom ani neviem, čo by robil. Takže pozor na takéto skratky. A spravodlivosť teda je zjavenie Ježiša do situácie s tým, že tú spravodlivosť nejakým spôsobom mi dáva prežívať. Že ja môžem vidieť jeho víťazstvo. To k tomu ešte prídeme, že ten súd už bol vykonaný, ale tá spravodlivosť je práca Ducha Svätého. No, takže dva pojmy zatiaľ máme. Prvý je zjavenie hriechu, čo je hriech. A druhý, veľmi dôležitý, je, čo je spravodlivosť. Spravodlivosť nebude to, čo my sme na to zvyknutí. Ľudské práva, sociálna spravodlivosť, egalitarianizmus, humanizmus a tak ďalej. Určite tieto veci, netvrdím, že my ich máme zahodiť a že to je všetko zlé. Už na začiatku som povedal, neurobme z toho nejaký radikálny nezmysel, že sa nebudeme o tento svet starať, nebudeme pracovať, povedzme, v dobročinných organizáciách. Nemyslím si, že kresťan sa nemá zúčastňovať na sekulárnych, povedzme, misiách lekárov alebo niečo. Rozumiete to? Ale ak chceme do situácie vstupovať ako kresťania, tak musíme počítať s tým, že spravodlivosť, ktorú tento svet môže dosiahnuť politicky, ekonomicky alebo nejakými inými opatreniami, nikdy nie je úroveň Božej spravodlivosti, o ktorú nám má ísť. Rozumieme to? Nezavrhujme čiastkovú nejakú pomoc, spravodlivosť, alebo ja už neviem, ako to nazvať, súcit, hej, compassion, proste ľudí, ktorí sú neveriaci, a keď môžeme, tak im pomôžeme. Ale dôležité je, že náš cieľ je oveľa vyšší. A to je zjavenie Ježiša Krista, ktorý je jediný spravodlivý a jediný vie, že spravodlivosť, a vedie k tomu, že spravodlivosť je k uctievaniu živého Boha. Lebo ak my dosiahneme pokoj na zemi bez toho, aby sme uctievali Boha, tak sme modlári. A v skutočnosti ideme do pekla. V istom zmysle, a toto je veľmi nebezpečné konštatovanie, ľudia, ktorí nemajú žiadne problémy a nemusia sa obracať k Bohu o pomoc, sú na tom horšie ako tí, ktorí neustále musia hľadať Boha, lebo majú problém. To niekto aj tak konštatoval, že Satan veľmi rád ti dá úspech, zdravie, pokoj, len neúctievaj Boha. Nestarej sa o Boha, lebo keď príde tvoj koniec a každý vie, že sa stretneme s Bohom a že zomrieme, tak už bude pozde. Takže v tomto zmysle ja osobne poviem vďaka ti, Pane, za problémy, ktoré ma nútili ťa hľadať. Lebo keby som ich nemal, tak sa uvarím vo vlastnom mlieku. Proste v príjemných veciach. Takže spravodlivosť je uctievanie Boha,
je poznanie Boha, je vďačnosť Bohu a túto môže dať len kontakt cez Ježiša Krista. Takže preto Ježiš hovorí, že o spravodlivosti bude Duch Svätý usvedčovať tak, alebo dokazovať ju bude tak, že zjaví Ježiša. Lebo my ho už nevidíme, fyzicky ho nevidíme. Ale Duch Svätý nám dáva predstavu a usvedčuje. To slovo usvedčovať som povedal, že ešte sa k tomu vrátim. Toto isté slovo je u Izaiáša v 1. kapitole, 18. kapitole, kde je veľmi zaujímavý verš. Neviem, či poznáte Izaiáša 1. kapitolu, ale tá kapitola je veľkým silným obvinením Izraela. O tom, že namiesto uctievania Boha si robia, čo chcú. A v 18. verši tento prorok, teda Hospodín skrze proroka, hovorí, že poďte a pravoďme sa spolu, hej, súďme sa. Hej. A tam je toto slovo v hebrejčine, ale do gréčtiny je potom preložené slovom týmto, ktoré tu je v gréčtine. To súdenie je argumentácia, dokazovanie. Hej. Súďme sa navzájom, Izaiáš 1.18. A výsledok toho súdu je veľmi paradoxný. Ak sa súdite s Bohom, čo myslíte? Vyhráte či prehráte? Tak nemôžeme vyhrať. Ak nám Boh niečo začne dokazovať, tak môžete si písať, že pravdu bude mať on. Ale výsledkom mojej prehry, poďme, súďme sa spolu, ak vaše hriechy sú ako šarlát, budú ako sneh. To je, slzy vám vojdu do očí. Keď prehráš s Bohom, tak si vyhral. Keď prehráš s Bohom, tak si vyhral. To je súd. Úžasné. Duch Svätý nám dokazuje, čo je spravodlivosť a my, keď vzdáme svoju spravodlivosť, že to prehráme, tak vtedy konečne vieme, čo je skutočná spravodlivosť. A ja si myslím, že to potrebujem, nie len svet, ale aj ja to potrebujem. Lebo u nás je neustále zvyšok nejakej túžby po spravodlivosti, ktorá vyhovuje telu. Ktorá vyhovuje telesnosti. Rozumiete to? Ktorá nejakým spôsobom je milosrdná k hriechu. Ja mám nejaké, ja to nazývam idiotsynkracie, znamená vlastnosti, ktoré robia mňa mnou, hej, teda mi zabezpečujú identitu. A ja by som chcel, aby Božia spravodlivosť bola, že k týmto mojim hrieškom je on milosrdný. No, ale spravodlivosť Božia je radikálna a je na smrť. Takže my naozaj, ja na čele potrebujem zjavenie Ducha Božieho, čo je spravodlivosť. Čo je naozaj spravodlivosť a ten Izaiáš si myslím, že je úžasné slovo. Poďte, vstúpme do pravoty, hej, argumentácie, skús vyargumentovať svoju vec s Bohom, zaručenie to prehráš, ale keď to prehráš, budeš očistený. Sláva Bohu. Lebo my to dnes prehrávame skrze Krista. Tak Izaiáš ešte nemal o ukrižovaní. No a ten posledný pojem je asi najproblematickejší, ak to tak môžem nazvať, pre vieru. Lebo Ježiš hovorí, že o súde bude usvedčovať Duch Svätý preto, lebo knieža tohto sveta je už odsúdené. Čo to znamená? No, že Satan je už odsúdený. S ním je to už vybavené. Hej, tam už netreba nič dosiahnuť, len realizovať tú, čo som nazval, záchranná akcia. Tu je záchranárska akcia, ktorá beží približne 2000 rokov a stále beží, vďaka Bohu. Ale už netreba nič urobiť z Božej strany v tom zmysle, že diabol to prehral. Keď Ježiš bol ukrižovaný, tak jedno z posledných slov, možno posledné slovo, je dokonané je, hej, dokončené. Ste hotovo. Hotovo.
Vzkriesenie je potvrdenie toho, že to je pravda, ale Ježiš porazil diabla právne na kríži. Totiž diabol má na nás nárok, kým mu patríme. Tak to je veľmi zaujímavý proces a tam si treba uvedomiť, že ten boj medzi Dávidom a Goliášom je v zísom zmysle metaforou boja medzi Satanom a Kristom. Všimnite si, tam je veľká filištínska armáda a veľká izraelská armáda. Ale boj sa vyrieši dvomi reprezentantmi. Najskôr Goliáš sa vysmieva Izrael. Poďte, ja to zvíťazím. Potom príde Dávid, ktorý paradoxne ani si nezoberie brnenie, zoberie kameň a Goliáš je po smrti a všetci ujdu. A to je metafora na to, ako to funguje v duchovnom svete. Diabol je porazený a s ním sú porazení všetky jeho sily. Toto si treba uvedomiť pre vieru. Lebo my, ak vidíme problémy v množstve rôznych parciálnych problémov a neuvedomujeme si, že základný problém je diablova vláda. To je základný problém sveta, základný problém hriechu, základný problém spravodlivosti. Spravodlivosť je, že diabol je porazený. Žalm 110, prvý verš hovorí, seď po mojej pravici, kým nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Proste Ježiš sedí po Božej pravici, zvíťazil, čaká, kým sa to neuskutoční v realite. Tá de jure, podľa práva, vec je vybavená a my hľadáme čakáme na faktické vyriešenie, čo je milosť pre nás. Pretože keby Boh toto neurobil, no tak svet by stále patril diablovi. Pretože my sa potrebujeme pridať ku Kristovi. Proste to nie je automatické. Tak ako sme prijali diablovú vládu a odovzdali sme samo, tak sa potrebujeme odovzdať Kristovi. Takže ten súd je v tom, že Ježiš vyhral nad diablom. Všetky jeho mocnosti, to je Kolosanom 2:14-15, viedol v triumfálnom pochode. A my potrebujeme vierou toto nahliadnúť. A na to je tu Duch Svätý, aby nám to zjavoval, že toto platí. Že sa nemusíme báť. Že kresťan sa nemusí báť toho, čo sa deje vo svete. Pretože tento svet nemôže inak skončiť ako pod vládou Božou. A tým zase nechcem povedať, že sa nestaráme o ekológiu alebo nesnažíme sa o recykláciu odpadu. To som nepovedal. Ale tento svet sa nedá zachrániť ani ekologicky, ani recykláciou odpadu, ani medicínsky, že predlžíme život. Tento svet má program v Božom programe a kresťan sa nemusí báť, pretože vládca sveta darmo sa vysmieva ako Goliáš, posmieva sa Božiemu ľudu. Pozrite sa, koľko vás je málo. Hej. Zoberme len dnes, koľko veriacich sa schádza v šťavnici. Nemyslím len nás, vás, ale oproti všetkým. Hej. V Slovenskej republike. Na svete. Hej. Posmech. Hej. No ale ak sa necháme zastrašiť posmechom, no tak neveríme v to, že knieža tohto sveta je odsúdené. Vec je vybavená. A keď máte túto vieru, tak môžete vstúpiť do riešenia skutočného problému za našimi problémami. Hriech, spravodlivosť a súd. Súd je vybavený. Ten súd je samozrejme aj nado mnou, pretože aj môj hriech je odsúdený v Kristovi. Ale ja môžem byť znovu zrodený novým človekom. Hej, takže samozrejme, že to neznamená, že my sme nejakí spravodliví alebo čo. Ja som ešte mal na mysli, že by bolo dobre si pozrieť, ale to by bolo veľmi dlhé, ale upozorním vás aspoň na Efezanom 1. kapitolu, že čo je zjavenie pre veriacich. Pre nevieru sú tieto tri veci dôležitým zjavením. Hriech, podstata problému, spravodlivosť, aké je Božie riešenie a súd, že už máme
hlavný problém za sebou. Čakáme len na jeho uskutočnenie. Efezanom Pavol sa modlí za veriacich, aby im Boh zjavoval, aká je to nádej v Kristovi, aká je sláva toho dedičstva a aká je Božia moc. Takže tieto tri pojmy, ak si dáte tú námahu v Efezanom v 1. kapitole od 18. verša do konca, tam Pavol hovorí, čo veriaci potrebujú. To sú veriaci, to nie sú neveriaci. Potrebujú silnejšie, väčšie zjavenie Božej slávy, nádeje, kam to vlastne ideme, a presvedčenie o Božej moci. Neexistuje na svete ani fyzická, ani psychologická, ani démonická sila, ktorá by ťa mohla vystrašiť, keď si v Kristovi. Neexistuje. Ale potrebuješ zjavenie Ducha Svätého, že knieža tohto sveta, nech má akúkoľvek silu, je porazený. A tebe a mne sa nemôže nič stať, keď si v Kristovi. Nič. Samozrejme, Ježiš hovorí, nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo a nič viac nemôžu urobiť. Nádhera, nie? Neboj sa, najviac, čo ti môžu urobiť, že ťa zabijú. No. Mám takúto vieru, ale to je kresťanská viera, ktorú mi Pán ponúka. Takže ak vám to poslúži, tak nech to Duch Boží použije pri vašich modlitbách, pri vašich premýšľaniach v noci, keď idete spať a rozmýšľate o správach alebo o niečom, a pri vašich strachoch alebo nádejach. Aby sme sa zbytočne nebáli, nepanikárili, nešírili zbytočne zlé správy, pretože v tomto svete napriek diablovej moci posledné slovo má Boh. Posledné slovo má Boh. Tak nech nám to Pán dá skrze Ducha Svätého, na čo ho on poslal. Pane, ďakujeme za to, že si poslal tešiteľa, aby sme realitu problému poznali a nenechali sa miasť všetkými možnými strachmi a riešeniami, ktoré nevedú k skutočnému riešeniu, ktoré si ty vykonala po núkol v Kristovi. Amen.